Pán je mocný a silný. Bez neho by bol list nehybný. On vytýčil hory a pohoria. Riekam v nich dal narodenia. Skrz naskrz ich nimi preťal, až do mora ich poslal. On sa stará o svoje stvorenie a človeku dáva obdarenie. Čo si človek, že sa na Boha vypínaš a svojim bratom pohrdáš? Celé stvorenstvo, hoci je väčšie a mocnejšie ako ty, korí sa pred Pánom a bojí sa Božej odvety. Vrchy Pán hladí mrakmi z neba, rieky sa boja jeho sucha. Celá zem sa mu dáva, ty si Pán, stvorenie vyznáva. No človek Pánom pohrdá, hoci len vďaka Pánovi nestráda. Človek, veď Pán ti dal stvorenie do správy, prečo hovoríš Boha niet? Iba blázon povie Pánovi, nepotrebujem ťa, sám sa o seba postarám. No Pán je spravodlivý, komu chlieb, tomu chlieb, komu okovy, tomu okovy. Páne, zmiluj sa nad človekom, veď tvoje milosrdenstvo je večné. Dobre robí človek, ktorý sa bojí pred Pánom a spolieha sa na jeho milosrdenstvo nesmierne. Pane, zmiluj sa nado mnou, veď sa ťa veľmi bojím. Ty skúmaš srdcia ľudské, aj to moje krehké. Čo si v ňom našiel, Pane? Nepýtam sa ťa to márne. Veru, som človek hriešny a hriešného ma porodila moja mať. No, veľmi sa ťa bojím, Pane. Tvoje tresty sú veľmi prísne. Mraky sa nado mnou nahromadili, počuť je hromy blesky. Vetry veľmi zahučali, stojím nemý zo strachu búrky. Hriech mladosti som už oplakal a viem, že aj v ňom si ma miloval. Tvojim cestám nerozumiem, no predsa sa nimi beriem. Som maloverný a ubohý, už ťa nasledovať chcem, prečo som neverný? V tomto všetkom čakám na teba. Čakám, ako nemluvňa na svoju mať. Opäť a opäť sa do tvojich rúk porúčam. Chcem prísť za tebou do neba. Obmý ma svojim milosrdenstvom a tvoj služobník ťa bude oslavovať. Ako ťa oslavujú vtáčatka svojim spevom, ako ťa oslavujú kvietky svojou krásou. Na krídlach orlov chcem lietať nad našim domovom a oslavovať tvoje meno, Pane. Poďme ľudia na vrch vysoký, spievajme Pánovi pieseň chvály. On, hoci je veľký, má v nás záľubu, rád sa zmilúva a povoláva nás na svoju orbu. Dal nám priateľa najsladšieho Ježiša. Vďaka ti, Ježišu, za všetko. Vďaka ti, Pane, za to, že si.